Je štvrtok, 24. február. Na rade sú krátke správy. Ruský prezident Vladimír Putin oznámil, že rozhodol o tom, aby sa začala špeciálna vojenská operácia na východe Ukrajiny. Vysvetlil, že cieľom tohto závažného kroku je chrániť ľudí, ktorí žili 8 rokov, šikanovaní zo strany kyjevského režimu. Rusko vraj neplánuje okupovať ukrajinské územia a nebudú útočiť na mestá a civilné objekty. Chcú sa zamerať na vojenskú infraštruktúru. Ukrajinské médiá hlásia výbuchy vo viacerých mestách, vrátane Kyjeva, Odesy, Charkova či Kramatorska. Útokmi boli zasiahnuté vojenské centrá, letiská a sklady. Vzdušný priestor nad Ukrajinou je uzatvorený. Členské štáty Európskej únie včera schválili balík sankcií voči Rusku. Keď ide o Srbsko, prezident Vučić včera vyhlásil, že do 48 hodín zverejní oficiálny postoj Srbska. Ministerstvo obrany Srbska vypísalo výzvu na zápis do vojenských škôl, ktorý trvá od 15. februára do 31. marca tohto roku. Počítajú, že tohto roku príjmu 100 záujemcov na vojenskú akadémiu, 25 záujemcov na lekársku fakultu VMA, 80 žiakov na vojenské gymnázium a 70 žiakov na strednú odbornú vojenskú školu. Ministerstvo obrany pozýva všetkých záujemcov, mužov aj ženy, aby sa prihlásili na výzvu, aby získali špičkové vzdelanie a stali sa profesionálni členmi vojska Srbska. Všetky podrobné informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke ministerstva www.mot.gov.rs v záložke konkursy za úpisu vojne škole. V našej krajine sa epidemická situácia zlepšuje. Znižuje sa počet novo nakazených vírusom COVID-19 a rady pred COVID-ambulanciami sú o niečo menšie. Epidemiológovia však upozorňujú, že aj napriek poklesu nakazených netreba opatrenia príliš uvoľniť a má sa pokračovať s očkovaním. Svetová zdravotnícka organizácia potvrdila Srbsku prístup k technológiám na výrobu RNK vakcín. Srbsko je zatiaľ prvá a jediná krajina európskeho regiónu, ktorej je povolený prístup k spomenutej technológii. A ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 16 450 ľudí, z nich 3718 malo pozitívne výsledky. Turistická organizácia obce Stará Pazova nedávno vydala novú brožúru o sakrálnych objektoch v tomto prostredí. V 44-stranovej publikácii je predstavených 20 cirkevných objektov, z nich 16 je pravoslávnych a vznikli od 18. do 21. storočia. Každý objekt je krátko opísaný v srbskom a anglickom jazyku a stránky sú bohato ilustrované, čo bolo aj cieľom, cez fotografie prezentovať turistické krásy v našej obci. Okrem tlačenej formy brožúra je aj na internete v online formáte a môžete ju vidieť na stránke turistickej organizácie obce Stará Pazova, vysvetlila riaditeľka organizácie Dragana Zoričová Stanojkovičová. V Golubinciach sa cez víkend bude konať tradičné podujatie tzv. Mačkare. Ide o historický obyčaj starý vyše 250 rokov a koná sa pred veľkonočným pôstom. V sobotu 26. februára je na programe jazdenie na koňoch vďaka členom jazdeckého klubu Jadran z Golubiniec, ktorí navštevujú domácnosti a všetkých pozývajú na podujatie. V nedeľu o 14. hodine začne karneval na verejnom priestranstve a očakávajú aj hostí zo Šapca, Rumy či Surčínu. Počet účastníkov a hostí z roka na rok rastie, aj preto má toto podujatie pre staropazovskú obec výnimočný význam. Masky sú venované aktuálnym spoločenským témam. Organizátorom je chorvátsky kultúrno-osvetový spolok Tomislav a podporu zabezpečili obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Golubince a početní občania. Toto tradičné podujatie spĺňa všetky podmienky Federácie európskych karnevalových miest a preto je to do budúcnosti nádej, že sa Golubince stanú jedným z európskych miest karnevalu. Knižnica Dosité Obradoviťa v Starej Pazove po prvý raz pri príležitosti Medzinárodného dňa darovania kníh, ktorý bol 14. februára, usporiadala akciu darovania kníh pre deti a knihy sú určené pre najmenších v materských školách. Akcia zbierky detských kníh rôznych žánrov sa konala vo všetkých pobočkách knižnice v staropazovskej obci a trvala 3 dni. S ohlasom a reakciami občanov boli spokojní a pokračovať s akciou budú aj v ďalších rokoch. Pripomenieme, že knižnica Dosité Obradoviťa má v celej obci 8 pobočiek a v policiach je viac než 180 tisíc knižných titulov.
Srbský tenista Dušan Lajovič ukončil svoje účinkovanie na ATP turnaje v Acapulku, keď v druhom kole prehral nad Američanom Tomim Paulom 7-6, 2-6, 7-5. Basketbalisti Srbska zajtra o 8:30 večer odohrajú kvalifikačný zápas na Svetové majstrovstvá 2022 a hrať budú proti Slovensku. V piatok polooblačno, meteorológovia predpovedajú do obeda prevažne oblačné nebo, po obede už bude obloha slnečná. Na teplomery sa ukážu hodnoty od 2 do 13 stupňov a čo sa týka vetra, do obeda slabo zafúka z juhu až juhovýchodu, po obede bude intenzita vetra o niečo silnejšia a fúkať bude zo severnej strany. A na záver ešte dve mená, tentoraz páni, ktorí oslavujú meniny v týchto dňoch. Dnes je v kalendári meno Matej, zajtra Viktor. Blahoželáme. Krátke správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.